Dámy a páni, pozdravujeme do Číha na Slovensko v tento veľkonočný, ani nie že pondelok som chcel povedať, v túto veľkonočnú sobotu. No a tu si môžete vychutnať, ako to vyzerá, keď prístav Miami opúšťa loď spoločnosti Royal Caribbean. A v tomto prípade je to väčšia loď, alebo jedna z väčších lodí od spoločnosti Royal Caribbean a volá sa Navigator of the Seas. Takže pozdravujem všetkých do Číha na Slovensko z prístavu v Miami, aj s loďou od spoločnosti Royal Caribbean, Navigator of the Seas. Ešte raz pekné